Moje meno je Martin Vtáček, pre spoločnosť Licitor Development pracujem takmer 2 roky. Za túto dobu som sa stihol naučiť o firemnej kultúre a o dynamike, s ktorou táto spoločnosť pracuje. Počas môjho pôsobenia som pracoval na 4 projektoch, ktoré som úspešne sfinalizoval. Boli to hlavne projekty STK staníc v Malackách, v Žiline, v Trnave. Popri tom som stihol vypomôcť kolegovi na projekte Northgate v Martine, ktoré je vlastne veľké logistické centrum. Momentálne pracujem na 2 projektoch STK Trenčín a STK Bratislava. Na všetky projekty STK staníc inštalujeme fotovoltické panely prostredníctvom našej partnerskej spoločnosti Yellowwatt. Projekty STK realizujeme pre nemeckého klienta TÜV-SÜD, ktorý má medzinárodné pôsobenie a dlhoročnú históriu v tomto odvetví. Pri väčšine projektov využívame tzv. Drviče hornín, ktorými opätovne vraciame vykopané zeminy alebo horniny do výkopov, teda nemusíme odvážať veci na skladku, ale vieme si ich zrecyklovať priamo na stavbe a opätovne využiť. Čo veľmi oceňujem je, že na mojich projektoch pracujem s veľkým tímom ľudí. Každý z nich je odborníkom vo svojej profesii, čo ma posúva kariérne aj osobnostne dopredu. A máš nejaký neobvyklý talent? Asi nie. Jedine na problémy som mal, keď som mladší, a teraz už ani nie. Ale to tam nedávaj.